Mestské zastupiteľstvo schválilo zámenu budovy okresného úradu za kasárne a kataster. K výmene dochádza medzi samosprávou a štátom. Aj keď radnica mení nehnuteľnosť s vyššou hodnotou za lacnejšiu budovu, ide o výhodný obchod. Radnica plánuje bývalé kasárne ponúknuť developerom. Po neúspešných pokusoch o predaj ministerstvom obrany sa prvá časť areálu bývalých dukelských kasární dostala do majetku mesta ešte pred 2 rokmi. Zvyšok radnica nadobudla výmenou za budovu bývalého okresného úradu. Predstava radnice je taká, že by tu mala vzniknúť obytná zóna. Myslím si, že do tohto územia naozaj by mohla prísť bytová výstavba. Je to naozaj lukratívne územie. S pozemkami o rozlohe vyše 65 000 m2 samospráva zdedí aj chátrajúce objekty, ktoré bude nevyhnutné asanovať. Taký predbežný odhad sú tam minimálne buracie práce cez 1 000 000 €. Keďže odhadované náklady na prípravu územia prevyšujú viac ako 1 000 000 €, dukelské kasárne sa vo vlastníctve mesta dlho neohrejú a radnica to chce predať. Také šumy už sú, že chystajú sa niektorí developeri na toto územie, tak dúfam, že sa pobijú o to územie a že Poprad získa čo najviac finančných prostriedkov. Predaj chce realizovať formou verejnej obchodnej súťaže. Už v tomto čase sa formuje pracovná skupina, ktorá sa tým bude zaoberať. Táto pracovná komisia má za úlohu, tak ako bolo to vyšpecifikované, naozaj pripraviť podmienky pre verejnú obchodnú súťaž na to, na urbanistické riešenie a lokalitný zámer využitia tohto územia. Okrem kasární úrad zámenou získali budovu katastra v centre mesta. Do katastra sa bude sťahovať náš sociálny odbor. Aj je to správne, pretože bude to v meste a vyjde v ústretí zase Popračanom. Zámena sa uskutočnila za účelom realizácie programu zefektívnenia štátnej správy ESO.